Ako rozlíšiť manipulatívne správanie? Manipulatívne správanie nie je vždy hlasné, agresívne alebo zjavné. Naopak, najnebezpečnejšia manipulácia je tichá, rozumná a tvári sa ako starostlivosť, logika alebo autorita. Z psychologického hľadiska ide o správanie, ktorého cieľom nie je spolupráca ani porozumenie, ale získanie kontroly nad rozhodovaním, emóciami alebo správaním druhého človeka bez otvoreného konfliktu a bez prevzatia zodpovednosti. Pozrime sa na základné znaky manipulatívneho správania, ktoré sa zvyčajne prejavuje kombináciou viacerých vzorcov, nie iba jedným znakom. Jedná sa o vyvolávanie pocitu viny bez jasného dôvodu, neustále presúvanie zodpovednosti na druhých, zľahčovanie alebo spochybňovanie tvojho prežívania. Napríklad, manipulátor používa slová ako preháňaš alebo zle si to pochopil. Ďalej používa vytváranie tlaku na rýchle rozhodnutie, hranie sa na obeť pri súčasnom ovládaní situácie a selektívnu logiku, to jest pravidlá platia len jedným smerom. Manipulátor sa často javí ako pokojný, racionálny a morálne nadriadený a práve to znižuje ostražitosť okolia. Manipulatívne správanie funguje preto, že cieli na emócie, nie na rozum. Zneužíva empatiu, slušnosť a snahu o harmóniu a vyhýba sa otvorenému konfliktu, kde by bolo možné jasne pomenovať hranice. Človek si často všimne až dôsledok ako vnútorný nepokoj, pocit zmätku, pochybnosti o sebe a pocit únavy z neustáleho vysvetľovania. Je dôležité rozlíšiť, že nie každé nepríjemné správanie je manipulácia. Manipulácia je systematická, opakovaná a vždy smeruje k zisku moci alebo výhody pre jednu stranu. Jednorazová chyba, neobratná komunikácia či rozdielny názor nie sú manipuláciou. Za tretie, nastav si hranicu bez vysvetľovania. Ak útočí na tvoju osobu, udržuj si odstup. Jasne daj najavo svoj postoj. Povedz napríklad, s týmto nesúhlasím, alebo toto neberiem. Tebou nastavené hranice sú nevyjednávateľné. Hranica nie je pozvánkou na diskusiu. Pozrime sa teraz na to, ako sa chrániť a na základný princíp ochrany pred manipuláciou. Najspoľahlivejšia ochrana nie je protiargument, ale vnútorná stabilita, jasné hranice a schopnosť zastaviť interakciu bez potreby obhajovania sa. Manipulácia stráca silu tam, kde neexistuje priestor na emocionálny tlak. Ak chceš ísť viac do hĺbky a naučiť sa praktické rozpoznanie manipulácie v reálnom čase, tak odporúčame video Ako spoznať manipuláciu do 30 sekúnd zo série videí Diplomácia na tomto kanáli. Link nájdeš v popise pod videom. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity.